sa označil iba za hlas, ktorý niečo hovorí. Nič viac. Vyzval k pokániu, pozval ku krstu, oznámil príchod Božieho Syna a potom zmlkol. Vedel, že tu jeho úloha skončila a ďalej je už všetko v rukách toho, ktorý prichádza po ňom. Toto je tiež veľmi dôležité, hlavne pre nás dnes. My sa totiž radi ku všetkému vyjadrujeme a myslíme si, že ten náš názor je najdôležitejší. Často nedokážeme správne rozoznať hranice svojich kompetencií a hovoríme do vecí, do ktorých by sme hovoriť nemali. Paradoxne, sami často povieme, nič ma do toho nie je, ale je tak úsmevné, ako na jednej strane priznáme, že nás do toho nič nie je, ale na druhej strane predsa hovoríme a neraz tak veciam aj uškodíme. Ján mal svoj čas, v ktorom mal hovoriť, a potom prišiel čas, v ktorom mal stíchnuť. A on stíchol, pretože vedel, že je len hlas, ktorý má chvíľu na púšti niečo ohlasovať. Pre Pána Boha to stačilo na to, aby cez neho a jeho hlas urobil veľkú vec. Pripravil ľud na prijatie Mesiáša. Pán Boh každému z nás dal hlas, dal nejakú úlohu, ktorú máme vykonať a ktorá je dôležitá. Možno nestojíme v strede diania, možno nie sme vodcami a možno je tá naša úloha naokolo nepatrná. Aj tak nás však Pán Boh môže použiť na niečo dobré a užitočné.